pekne kreslilo a zo svetlí sa tak biele viacej bolo. A ja som držala, že či to je špinavé, alebo čo to je, tá pára, alebo dačo. No ale ja som nevarila v tom. Jenže, že postavila som tu na šporák a tu v tom začalo, ale ani šporák nešlo. A tu z ničeho nič začalo. A tu z ničeho nič aj také biele bolo, jak pára. Ja brala, čuchala som trotenku, ja vrám, čo tu je? Otvorila som a zás. Vrám, čo to môže byť? Tak som sa posadila a normálne z videnia pozerám, že tu je krásne. A ja chlapcovi ešte som vravila, zober mobil a ísť tam trošku bližšie. Tak chlapec zobral tak mobil, mamo, poď sa pozrieť, čo tam je. A ja išla, ja som bola hotová. Vrám, čo to môže byť? Ja som 2 týždne v kuse som nemohla poriadne variť. A to prišli, pomodlili, chore tu prišli, poklečali, popalili mi sviečky. Ja sa z toho bojím, lebo takto povie, že to je zlo. A takto povie, že dobre. A keď to povedia, že to je dačo dobrom, tak som spokojná. Ale ja mám to doma, ja mám deti, ja sa proste v skutočnosti bojím.